Hudobný priemysel je celkom temný priemysel a posledné dni a týždne sa začali objavovať veľmi zarážajúce a temné informácie o celkom známom reperovi, ktorý sa volá P. Diddy. Budeme sa neskôr baviť o informáciách, že P. Diddy je údajne zapletený dokonca aj do obchodovania s ľuďmi. A toto video nerobím iba preto, pretože nejaký random reper je zapletený v zlých veciach, ale v týchto temných veciach sú zapletené aj iné rôzne celebrity a ľudia by mali vedieť tú pravdu. Toto je video temná stránka hudobného priemyslu, aka vlastne temná stránka P. Diddyho. Čaute, ahojte, vítam vás u dnešného videa. Ak u mňa ešte nemáte odber, určite ho dajte. Veľmi mi pomôže, ak na toto video dáte like, pretože potom to bude algoritmus viac boostovať, taktiež ho môžete komentovať a nezabudnite ma sledovať na mojom Instagrame. Predtým, ako si začneme hovoriť vlastne z čoho všetkého je P. Diddy obvinený, tak si vlastne musíme povedať, kto on je, ako sa dostal do bodu, kde sa nachádza a aby sme vlastne celkovo pochopili celý ten príbeh tohto muža. A ešte taká informácia, že nebudem ho volať P. Diddy, lebo je to celkom otravné, budem ho volať normálne ako Diddy. Celé meno Diddyho je syn John Combs. On si to meno veľakrát zmenil za svoj život, k tomu sa ešte dostaneme, ale normálne jeho oficiálne meno, s ktorým sa narodil, bolo syn John Combs. Narodil sa 4. novembra v roku 1969 v New Yorku. Diddy vyrastal v New Yorku a navštevoval katolícku chlapčenskú školu v Bronxe. Jeho otec bohužiaľ zomrel v roku 1974, takže bol vlastne celý život vychovávaný svojou matkou. V priebehu jeho života mal Diddy rôzne mená. Napríklad ako Puffy, Puff Daddy, P. Diddy, Diddy a Love. A Love je jeho oficiálne legálne meno, pretože on si ho zmenil v roku 2021. Čiže už sa nevolá syn John Combs, ale volá sa syn Love Combs. To je jeho oficiálne meno. A tá jeho prezývka Puffy, ktorá sa tiež veľmi často používa, tak vznikla počas strednej školy, kde on mal nejak nafúkovať alebo nejak napínať svoju hruď, aby vyzerala, že je väčšia. V angličtine to dáva väčší zmysel, pretože on puffoval svoju hruď, čiže tam vznikla tá prezývka Puffy alebo Puff Daddy. Toto bol jeho skorý život a teraz sa môžeme presunúť na kariéru Diddyho. Diddy sa špecializoval na obchodnú administratívu na Howard University. Diddy bol celkom známy aj preto, pretože mal celkom, sa dá povedať, taký party život. Často robil nejaké party, za často aj nejaké navštevoval. No ale potom neskôr odišiel z tej jeho školy na stáž do Uptown Records, čo viedlo k jeho pozícii talentového riaditeľa v Uptown Records. Diddy sa rýchlo dostal na úroveň viceprezidenta a mal úspech s produkciou niekoľkých kľúčových umelcov pre Uptown. Ale začiatkom 90. rokov túto spoločnosť opustil. V roku 1993 si založil svoju vlastnú produkčnú spoločnosť, ktorá sa volala Bad Boy Entertainment. Ak neviete, čo sú tieto label companies alebo tieto produkčné firmy, tak to sú vlastne label records, pod ktorými sú zapísaní rôzni umelci. Tieto firmy vlastnia práva na ich hudbu, čiže väčšina umelcov nevlastní právo na ich hudbu, nevlastnia ich hudbu, ale vlastnia to presne tieto firmy. A jeho produkčná spoločnosť mala pod sebou celkom známych artistov. Napríklad jeden z artistov, ktorý bol pod Bad Boy Entertainment, bol napríklad Biggie Smalls. Ale Diddy za svoju kariéru spolupracoval s celkom veľa hip-hopovými artistami a taktiež aj rôznymi repermi, takže pod tou spoločnosťou bolo celkom dosť veľa mien. A napríklad jednu dobu bol pod jeho spoločnosťou aj Pitbull. V roku 1997 Bad Boy Entertainment predal nahrávky za takmer $100 miliónov a uzavrel multimilionovú zmluvu s Arista Records. Čiže Diddy bol celkom bohatý. Potom, čo bol v roku 1997 zavraždený jeho kamarát, ten Biggie Smalls, tak Diddy nahral pesničku s názvom I'll Be Missing You, čo je veľmi známa pesnička, predpokladám, že všetci ju poznáte.
táto pesnička sa dokonca umiestnila na 11 týždňov na vrchole rebríčka Billboard Hot 100 a uviedla Diddyho prvý album No Way Out na platinový status. Nielsen SoundScan označil No Way Out za tretiu najpredávanejšiu LP platňu roku 1997 s viac ako 3,4 miliónami predaných kopií v Spojených štátov. Čiže tá pesnička I'll Be Missing You celkom začala alebo pomohla jeho rapper kariére. A ako aj ten album, aj tá pesnička potom získali ocenenie Grammy. Čiže Diddy je celkom alebo bol celkom úspešný rapper. No a Diddy potom v roku 1999 vydal svoj druhý album, ktorý sa volá Forever. Prvý veľký škandál Diddyho sa taktiež stal v roku 1999 a je tu táto strelecká kauza. No a vlastne ide o to, že 28. decembra v roku 1999 bol Diddy s tedy jeho vterajšou priateľkou Jennifer Lopez v klube, kde oslavovali nový album, ktorý sa volal Shine. Nie je to teda jeho album, bol to album jeho kamaráta, ale tam to oslavovali. Neskôr sa tam stal taký menší incident, kde Diddy mal v ruke fľašu zo šampanského a vlastne Diddy s J-Lo odchádzali a Diddy nejak omylom s tou fľašou do niekoho strčil a ten niekto bol tak trochu agresívny. No a tento človek sa volal Alan Matthew a on bol celkom známy v New Yorku, že taký pouličný bitkár. No a ako si už viete predstaviť, tak začala nejaká potyčka, on strčil do neho, ten druhý strčil naspäť do neho a začal tam taký menší fight. Lenže neskončilo to iba pri nejakom pošťuchovaní, nakoniec sa ozvali výstrely a boli zranení traja ľudia. A asi vám došlo, od koho tie výstrely išli. Diddy a Jennifer Lopez boli zatknutí pri úteku z miesta činu v Lincoln Navigator so zbraňou v kufri. J-Lo bola veľmi rýchlo prepustená na slobodu, aj keď veľmi veľa svedkov tvrdilo, že videli ju a Diddyho a Diddy mal zbraň v ruke. Dokonca veľmi veľa svedkov povedalo, že práve tá J-Lo mu doniesla tú zbraň tomu Diddymu a on potom začal strieľať. Ale toto sú už údajne veci, pretože to sú iba výpovede svedkov, nie je to nič potvrdené. Diddy bol neskôr obvinený zo 4 prípadov nezákonného držania zbraní a jedného z úplatkov. Prokurátori povedali, že Diddy mal dať úplatok jeho vodičovi vo výške $50,000, aby sa priznal ku zbraniam, ktoré mal v kufri a že to vlastne sú zbranie toho vodiča a nie Diddyho. Diddyho súdny proces začal v roku 2001, ale nakoniec toho nič nemal a dostal oslobojúci rozsudok. Ale tie výpovede svedkov niečo naznačujú, že naozaj sa tam niečo stalo a síce mal oslobojúci rozsudok, ale to je aj pretože tam nebolo dostatok dôkazov. No a taktiež v tom istom roku, v roku 2001, vydal Diddy svoj tretí štúdiový album, ktorý sa volá The Saga Continues. Ďalej prišli dva kompilačné albumy. We Invented the Remix z roku 2002, po ktorom nasledoval Bad Boys 10th Anniversary The Hits v roku 2004. No a taktiež ako súčasť soundtracku k filmu Bad Boys 2 Diddy spolupracoval s repermi Nelly a Murphy Lee v roku 2004 na produkcii hitu Shake Ya Tail Feather. A tento veľmi úspešný hit vyniesol tomuto triu Grammy, cenu Grammy. No a taktiež Diddy si od roku 2001 zahral aj v rôznych filmoch, napríklad vo filme Made, ktorý vyšiel v roku 2001. Čiže jeho kariéra by som povedal, že je veľmi pestrá a úspešná. Určite úspešná. Diddy sa za svoj život ani raz neoženil, ale momentálne má vzťah s reperkou Young Miami. No a tento ich otvorený vzťah priznali alebo zverejnili v roku 2022. Predtým chodil s modnou stylistkou Missou Hilton, bývalou modelkou Kim Porter, spevačkou a herečkou Jennifer Lopez, ktorú už sme spomínali, a taktiež bol spojený romanticky s herečkou Cameron Diaz a modelkou Naomi Campbell. Tá Naomi Campbell je veľmi zaujímavá, pretože ak ma sledujete, tak viete, že ja mám reálne video
o Naomi Campbell, o jej temnej stránke, pretože Naomi Campbell je asi rovnako shady, ako je Diddy. A ak ste to video ešte nevideli, tak sa môžete pozrieť, pretože je to tiež zaujímavé. Mimochodom, ospravedlňujem sa, ak sa tu mení svetlo, ale momentálne zapadá a vychádza slnko. Dúfam, že to nejde až tak poznať, ale ospravedlňujem sa, ak ste si to všimli a vadí vám to. Diddy síce nemal nikdy žiadnu manželku, ale je otcom 7 detí. Jeho deti sa volajú Quincy, Justin, Christian, Chance, Delilah, Jessie a Love. Tieto deti má z jeho predchádzajúcich vzťahov so 4 rôznymi ženami. Myslím si, že toto všetko stačilo k jeho osobnému životu, k jeho kariére a tak ďalej. A konečne sa môžeme presunúť na tú hlavnú pointu tohto videa, a to sú všetky tie čerstvé nové informácie, ktoré dostávame každý deň, a môžeme si konečne povedať o temnej stránke P. Diddyho. Všetko toto začalo v novembri v roku 2023. Speváčka a ex Diddyho, ktorá sa volá Cassie, podala federálnu žalobu na Diddyho. Pričom tvrdila v tej žalobe, že počas ich vzťahu ju psychicky aj fyzicky ral. Žaloba taktiež tvrdí, že Diddy ju nutil mať sex s inými mužmi a taktiež, že ju bil. Mimochodom, tieto slova sa snažím cenzurovať, aby to nevadilo veľmi YouTube, takže za to sa ospravedlňujem. Cassie ho obvinila z rôzneho sexuálneho zneužívania a taktiež nedobrovoľnej pornografii. V tej žalobe taktiež tvrdí, že Diddy kontroloval takmer každý alebo dokonca každý aspekt jej života. Od kariéry až po to, ako sa ona správala k nemu, proste všetko on kontroloval a manipuloval. Taktiež v tej žalobe Cassie tvrdí, že v roku 2018 sa vkradol Diddy do jej domu a znásilnil ju. Tá žaloba obsahuje aj mená niektorých svedkov, ktorí toto všetko majú potvrdiť, že boli pri tom, keď sa to stalo. A jeden z tých svedkov je aj jej kamarátka, spevačka a skladateľka Tiffany Red, ktorá napísala Diddymu otvorený list, v ktorom opísala incident na Cassie oslave 29. narodenín v roku 2015. Cassie a Tiffany tvrdia, že v tú noc Diddy prinútil mať Cassie v styk s inými mužmi, aj keď to vlastne tá Cassie nechcela. No a keď Cassie podala túto žalobu, tak sa začali objavovať noví a noví ľudia s novými a povedal by som aj horšími obvineniami. Pretože to aj tak väčšinou býva, že keď sa ozve jedna obeť, tak sa začína ozývať viac obetí, pretože majú menší strach, pretože vidia, že tá nejaká iná obeť dokázala povedať to, čo oni sa boja. Čiže toto je úplne normálna vec, hej, není to nič nové. No a ďalšia obeť podala svoju žalobu 23. novembra minulého roku. Tento človek sa volá Lisa Garner. Lisa hovorí, že ona a jej kamarát sa stretli s Diddym a spevakom Aaronom Hellom na podujatí MCA Records v roku 1990 alebo 1991. Všetci títo ľudia sa vrátili do Hellovho bytu na afterparty, kde ju mal bohužiaľ Diddy znásilniť a napadnúť aj toho jej kamaráta. A to nie je všetko, pretože v ten istý deň bola podaná ďalšia žaloba, už tretia, od ženy, ktorá sa volá Joy Dickerson Neal a tvrdí, že v roku 1991 ju Diddy pozval na rande, na ktoré ani až tak nechcela ísť, ale po tej večeri ju mal omámiť a sexuálne napadnúť. Taktiež táto obeť tvrdí, že celé toto napadnutie si mal natočiť a mal to ukazovať aj iným ľuďom potom. Diddy a hovorcovia a právnici Diddyho toto celé zapierajú a vraj to je údajne vymyslené. No a potom prišla asi taká najväčšia rana a to je štvrtá žaloba. Táto žaloba bola podaná ženou, ktorá sa uvádza ako Jane Doe, nie je to jej reálne meno. Bola podaná 6. decembra minulého roku. Jane Doe tvrdí, že Diddy, Harvey Peer a tretí neznámy anonymný človek ju mali skupinovo znásilniť. Toto celé sa malo udiať v Diddyho nahrávacom štúdiu v roku 2003, keď mala mať Jane Doe údajne 17 rokov, čiže bola ešte nezletila a bola skupinovo znásilnená.
znásilnená. Ale to nie je všetko. V žalobe sa tvrdí, že túto obeť mali previesť cez hranice z Detroitu do New Yorku ich súkromným lietadlom. Alebo teda súkromným lietadlom Diddyho. No a toto už nie je žiadna malá vec, žiadne malé obvinenie, ale tu už sa jedná o takzvaný human alebo sex trafficking. Keď ju previezli teda tým súkromným lietadlom do New Yorku, tak ju mali dokonca aj nejak opíjať, mali jej dávať rôzne drogy a zasa si to všetko mali aj natočiť. Jane Doe taktiež pridala do tejto žaloby aj niekoľko fotografií, kde tvrdí, že sú z tej noci a Diddy mu sedí napríklad aj na kolenách na tých fotografiách. Vo februári bola podaná samostatná ďalšia žaloba, lebo tie ostatné žaloby naväzovali na seba, ale bola podaná iná federálna žaloba na Diddyho a bola podaná od jeho bývalého kameramana a producenta. V tejto federálnej obžalobe tvrdí jeho bývalý kameraman a producent, že Diddy ho mal sexuálne obťažovať, omamil ho a taktiež mu mal aj vyhrožovať. Žaloba taktiež tvrdí, že Jones, čo je ten človek, ktorý ho žaluje, tak mal urobiť stovky hodín kamerových záznamov a zvukových záznamov Diddyho, jeho zamestnancov a jeho hostí zapojených do nezákonných vecí. Chcem len podotknúť, že všetky tieto informácie sú veľmi čerstvé. Teraz budeme hovoriť o nových veciach a to sú naozaj veci, ktoré sa stali niekoľko dní a týždňov dozadu. Takže my stále nevieme všetko. 25. marca urobili federálni agenti raziu v domoch Diddyho v Los Angeles a Miami. NBC News tvrdí, že tieto razie súvisia s federálnym vyšetrovaním toho obchodovania s ľuďmi a vlastne s týmito obvineniami, ktoré sme si teraz hovorili. Polícia taktiež zatkla aj jeho synov. Toto sa mimochodom stalo aj celkom virálnym na sociálnych sieťach, kde táto razia kolovala po internete. A môžeme naozaj vidieť ozbrojených policajtov, ako prehliadavajú jeho vily. A tieto obvinenia nie sú žiadne malé obvinenia. Tu už sa jedná o s ľuďmi. Diddy je taktiež známy aj pre svoje parties, to už som aj na začiatku videa spomínal, že on často robil parties a na tých parties sa mali údajne, podotýkam údajne, diať veľmi shady a nepekné veci. Mali tam údajne byť nezletilé dievčatá a mali sa tam diať aj tie samotné napadnutia, zneužívania a tak ďalej. Jeho taká celkom známa party je party, ktorú často on robil a to je party, kde celebrity sa obliekli do bieleho. Taká zaujímavosť na tejto all white party je, že nikto veľmi nevie, čo sa tam dialo, pretože tieto party si vyžadujú veľmi veľkú diskrétnosť a je to celé také tajomné, tajné. Teraz sme si prešli jeho obvinenia, tú raziu a teraz sa presúvame k úplne niečomu inému a to je 50 Cent. Diddy má v hudobnom priemysle veľmi veľkých nepriateľov a asi jeho najväčší nepriateľ je rapper 50 Cent. 50 Cent už roky poukazuje na to, čo mal Diddy údajne urobiť za jeho celý život. Celý tento beef sa ťahá už od roku 2006, kde 50 Cent vydal diss track s názvom The Bomb. Vtedy 50 Cent vlastne v tom diss tracku obvinil Diddyho, že profituje z mena Notorious Big, čo je rapper, ktorý bol zavraždený a v tú noc, kedy bol zavraždený, tak bol náhodou von s Diddym. V decembri 50 Cent oznámil, že jeho produkčná spoločnosť G-Unite Film and Television bude produkovať dokument o obvineniach zo sexuálnych útokov znesených voči Diddymu. Čiže z tých obvinení, ktoré som vám tu už hovoril. A vlastne taktiež povedal, že celý výťažok, ktorý zarobí tento dokument, tak pôjde naspäť tým obetiam, ktoré mal Diddy údajne zneužiť. Taktiež 50 Cent teraz veľmi informuje o všetkých novinkách, ktoré sa dejú s Diddym na svojom Instagrame, pretože veľmi veľa informácií, ktoré som vám už v tomto videu povedal, je čerstvých a tieto čerstvé informácie často 50 Cent dáva na svoj Instagram, pretože 50 Cent naozaj nemá rád Diddyho, ak ste si nevšimli. Taktiež posledné dni a týždne sa začínajú objavovať celebrity, ktoré ukazujú, že sú proti Diddymu. Toto, čo vám teraz poviem, sú naozaj veľmi nové informácie, pretože pred pár dňami bola Coachella. Ak neviete, čo je Coachella, tak to je jeden z najväčších festivalov na svete a taktiež by som povedal, že asi aj najznámejší festival na svete a na tomto festivale vystupovala aj
spevačka Kesha. Kesha má pesničku veľmi známu s názvom TikTok, kde úplne na začiatku sú lyrics tejto pesničke a Kesha tam spieva Wake up in the morning feeling like P. Diddy. No a Kesha toto na Coachelle nezaspievala, ale ten text zmenila z tohto na Wake up in the morning like P. Diddy. Toto celé vystupovanie na Coachelle vyvolalo veľkú mediálnu aj celkovo pozornosť zo sociálnych sietí. Ako ste si mohli všimnúť, tak Diddy je spojovaný s naozaj šialenými vecami. Ale podľa mňa najšialenejšia vec, s ktorou je Diddy spojovaný, je vražda Tupaca. V noci 7. septembra v roku 1996 bol Tupac v aute, ktoré šoferoval zakladateľ Death Row Records Suge Knight. Tupac a Suge čakali na červenom semafore blízko Las Vegas Strip, keď vedľa nich zastavilo biele auto a ozvali sa výstrely. Tupac bol bohužiaľ niekoľkokrát zastrelený a celé toto neprežil. Zomrel o týždeň neskôr vo veku 25 rokov. Tento prípad bol a vlastne aj je celkom tajomný, pretože nikto nevie presne, čo sa stalo. Ale 29. septembra v roku 2023, o 27 rokov neskôr, bol človek menom Kef D zatknutý po tom, čo ho veľká porota obvinila z vraždy prvého stupňa. Kef D už bol obviňovaný predtým, alebo sa tušilo, že on zavraždil Tupaca, no nikdy sa to nedostalo ďaleko, pretože bolo stále nedostatok dôkazov. Potom sa ale teda našli nejaké dôkazy a bol poslaný za mreže. No a možno sa pýtate, že ako teda s tým súvisí teda ten P. Diddy? Podľa správ The Sun sa v roku 1998 uskutočnil 2,5-hodinový záznam tajnej polície, kde tá tajná polícia sa rozprávala s Kefom Dim a Kef D tvrdil, že Diddy mu ponúkol $1 milión za vraždu Tupaca. Kef D tvrdil, že Diddy chcel zavraždiť Tupaca, aby sa zbavil svojej konkurencie. Napriek týmto tvrdeniam sa tieto tvrdenia nikdy nedokázali preukázať. Čiže toto nie je žiaden fakt, je to celé údajne. Kef D taktiež tvrdí, že nikdy nedostal platbu za tú vraždu, čiže celé toto vyvoláva iba veľké otázky a stále nikto nevie, čo sa presne stalo. Ale čo taktiež svedčí o tom, že toto není iba nejaká konšpirácia na TikToku, tak je, že dokonca toto spomína aj Eminem v jednej z jeho pesničiek. Ale toto je tiež také otázne, pretože nakoniec v tom distracku povedal, že iba sranduje. Čiže to je zasa iba také otázne a fakt nikto nevie presne, čo sa stalo. Ale zas prečo by si ten Kef D, ten gangster, celé toto vymýšľal, proste nedáva to zmysel a niečo na tom určite musí byť. Ale zas spomínam, toto všetko je celé údajne. Úprimne pravdepodobne vieme zlomok celej pravdy a naozaj podľa mňa, podľa môjho názoru nevieme skoro nič o Diddym a to, čo vlastne on v skutočnosti urobil. A som zvedavý, čo sa z toho vyvinie a podľa mňa ľudia by mali vedieť pravdu o tomto nedobrom reperovi, o tomto zlom človekovi. Takže toto bolo celé vysvetlenie o tom, kto je P. Diddy. Ak sa vám toto video páčilo, určite mi dajte like na toto video. Ak ste toto video dopozerali až potadiaľ, napíšte mi toto emoji do komentáru a nezabudnite mi dať follow na môj Instagram. Vidíme sa pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Majte sa, čaute.